Deň, môžem sa vás spýtať, že čo ponúkajú? Čo ponúkajú? Povedzte mi. To si nechaj. Môžem sa spýtať, aká je ponuka? Čokoládový závin. Chleb mix pomoza. A aký je záujem? Čo je strašné? Čo si o tom myslíte, o takýchto toto veciach? Však ja som Trnavčan, no? Ja som Trnavčan a ich poznám. Tu sa dojde sem len nažrať. Prečo sa ich neopýtajú, čo to znamená strana a solidarita? Vôbec nevedia. A vy si čo myslíte o SAS? SAS? No? No jeden podvodník vlačí jak druhý. Že čo napríklad, tak keď sa povie SAS, čo to vo vás tak... Čo je nejaký symbol SAS pre vás? Ja, pozrite, som mladý muž, ja poznám týchto ľudí. Sulík, partia, kedy si tam bol Matovič, Trnavčan. Ja, ne osobné, Matovič je trochu aj osobné, ale čo sa týka, čo robia, jedno isté, všetci do jedné, tam chcú ísť za peniaze, SAS sa teraz snaží, aby získala aspoň 3%. Chcem spýtať, že či ste tu umyselne na takomto meetingu, alebo, alebo nechtiac? Ja určite. Lebo teda ste maturanti, tak pôjdete teraz prvýkrát voliť? Áno. Máte v tom už jasno? Ja určite. A čím to? Poradte možno ostatným, čo vás tak nejako... Poradiť komu? Celému Slovensku vidie kopec nerozhodnutých voličov, ľudí, ktorí povedali, že sú znechutení, že už voliť nepôjdu. Nechám by sa vyjadriť svoj názor. Dáme mi nejaký občiansky postoj k tomu. Občiansky postoj? Nevolte pizza. Najviac tak celkom na odbyt, tie hrkavky. Všetko ide na odbyt, čo je zadarmo. Opäť do kampane nejdeme s tým, že by sme dávali nejaké lacné sľuby. Prichádzame s ponukou. S ponukou na riešenia konkrétnych vecí, ktoré si myslíme, že môžu pomôcť ľuďom.